Bola to dlhá vojna. Taká dlhá, že už si nikto nespomínal, kvôli čomu vlastne vypukla. Krvi prelievanie však pokračovalo. Dôvody sa vytratili, nenávisť zostala. Vojna sa stala našou matkou, mala tvár umrelca a usmiela sa na nás bezmäsými čelustiami. Koverná s krvou, ustila na špíne. Strelba krk umierajúcich, bol jej uspávankou. Zdalo sa, že to nikdy neskončí a niektorí z nás začali byť presvedčení, že už sú po smrti a ocitli sa v pekle. A to sme ešte netušili, aké rôze budeme musieť čeliť. Osud nás podstavil proti nepriateľovi stokrát strašnejšiemu, než boli chlapi z opačnej strany bojovej línie. Gimana? Ja! Scheiße, verdammt! Pozor, slabá! Pekný ohňostroj, Hart. Moment. Paráda, to bolo dobré, ale... Nečkal som party. Ale nie, akorát sa začalo nalievať. Kto je to? Čierne barety. To? Čierne barety. Nasledujú na tie najhorúcejšie miesta na fronte. Neviem, prečo sa objavili práve tu. Vedieme tu posratú zakopovú vojnu až na občasnú výmenu olova a sa tu nič nedie. Možno vedia niečo, čo my nie? Možno, ale to niečo nemuselo poriadne vidieť. Asi neveľká pravdepodobnosť, že by to boli my. Mali by sme sa vypariť. Za chvíľku tu začne byť horúco. Berkeley, jak to vyzerá?
Na zasranú líniu až nezvyklý pohyb, takých 10-15 kúskov. Vyčkávajú. A čo budeme ďalej robiť? Počkáme na tmu a potom sa stiahneme. Nebudeme riskovať. Na dnes toho máme dosť. Sledujte ich pre istotu, aby sme nezažili nejaké prekvapenie. Doriti! Max, čo sa deje? Kto začal útok? Neviem, čo je bolo ticho ako v hrobe. A zrazu sa... O žiadnom hrobe nechcem nič počuť. Čo s tom? Roll, spoj ma s Peťkou. Ten šialený mesiac Stinger vymyslel nejaký dokonalý plán a nás nechal mimo. Tu Ax 3. Peťka, vy ste začali útok? Tak to ani náhodou. Sme dobre 2 km za vami a počujeme tu iba palbu. Čo to tam dole vlastne vyvádzate? Tu dole máme studené hlavne. Myslel som, že vy budete vedieť viac. Negatívne trojka. Zdá sa, že to nie je nikto z našich. Plukovník Stinger úplne pení. Chce, aby ste jednoznačne zistili, čo sa to tam dole deje. Rozumiete mi? Prepínam. Rozumiem, koniec. Nič nevedia. Mesiar nechce nič o žiadnom postupe ani počuť. Máme to ísť vraj preskúmať. Paráda, keď treba čistili na spadlavejšiu žumpu, vždy pošlu nás. Počkáme na úsvit. Nikto ma neprinúti ísť tam pod mňa. Ani Mesiarov rozkaz nie. Nenechám si kvôli nemu odstrať riť. Kurva, nevidím tam ani náznak pohybu. Sakra! Dám posraný metal k tomu. Kto mi povie, čo sa to tu vlastne deje? Ježiši Kriste. Domov tých bastardov nenávidím viac ako my. Ale kde sú všetky telá? Koho sme našli? Scheiße, Čo chcel byť ten bastard? alle sind tot! Čo to trepeš? Čo sa tu stalo, kurva? Čo sa tu stalo? Sind tot! Es kriegt mich nicht! Es kriegt mich nicht! Es kriegt mich nicht! Počúvajte, musíme prezrieť okolie. Ak tu ostal niekto živý, musíme ho nájsť. To šialené, mali by sme odtiaľto vypadnúť. Pozrite sa, keď to dostal celý... Drž hubu, Max, na nič sa ťa nepýtal, poďme.
Hard! Srad na ňo, veliteľ. Tento má už určite za sebou. Je tu v krvi jak z prasaťa, však sa na to pozrite. Teraz by sme mali do bezpečia dostať vlastnej zadu. Ja som sa tej bešty rovno do očí pozeral. Hard je určite mŕtvý. Na 100%. Dobre, sakra. Máte nejaké nápady, kade pôjdeme? Sakra, na kryla je to zaminované a z tej myšlienky, že sa máme vrátiť naspäť. Naskakuje úsa koža. Aj tak sa toto bojujem, že nepriateľmi. Ale viem, ako sa dostaneme k našej línii. Bez toho, aby sme museli ísť cez ten skurvený les. To znie dobre. Odchádzame. Rol, vysielačku. Haló, Peťka, počujte ma? Tu trojka, príjem. Hovorte, trojka. Máme tu kontakt s neidentifikovateľným nepriateľom. Stratil som jedného muža, aké sú ďalšie rozkazy? Pokračujte v prieskume. Dostali sme správy o náhlom pohybe nepriateľských oddielov. Niečo sa deje. Potrebujeme viac informácií. Asi ste ma nerozumeli. Dostalo to jedného môjho muža a skantrilo to celú nepriateľskú jednotku. Nemôžem riskovať. Plukovníkov rozkaz je jasný. Dajte nám podrobnejšie informácie. Koniec. Kreténi. Ďalšie dobré správy? Tí bastardi nás už odpísali. Už sme blízko. Blízko čoho? Pred nami je starý kanál. Vedie na druhú stranu línie. To nemá význam, zmiznime!
Bude to. Myslíte, že to dostala? Kde to vlastne sme? Nemám ani tušenia. Vôbec to tu nepoznávam. Pane, možno do zotmenia nájdeme našich. Nie, Rol. Potrebuješ ošetriť. Krvácaš, poď. Rol, snaž sa oddychnúť. A hlavne nezaspať. Idem obhľadnúť okolie. Rol. Už sme v bezpečí. Keď sa niečo stane, tak celý les o tom bude vedieť. Rol, pravil som ťa, aby si nezaspal. Počuješ? Rol! Rol! Čo zakáži svinia? Tak čo do mňa kurva chceš? Sorry kamoš, ale pomôžeš mi tú beštiu dostať. Mal si ma zabiť, hajzel. Hovorí sa, že vojna mení ľudí na netvorov. Možno to tentokrát platilo doslova. Celú pravdu sa už zrejme nikdy nedozviem. Prišla tá bytosť iného sveta. Prebudila sa zo starých povier. Bol to nejaký nepodarený vojenský experiment. Ďalší z pokusov zneužiť klonovanie a mutáciu na výrobu dokonalej ničivej zbrane. Alebo to bol len výplod niekoľkých šialených mozgov príliš dlho mučených hrôzami vojny.
A možno sme sa naozaj ocitli v pekle a démoni nás usporiadali štvanicu. Na tieto otázky už sotva niekto nájde odpoveď. Jediné, čo viem je, že pre mňa bude už na veky toto miesto miestom smrti.